Čaute, ja vás zdravím pri vlogu s Benim. Tak. Beninko je môj pes, no respektíve náš, aj so sestrou. A je to taký náš rodinný kamarát. Je strašne skákavý. Nakrúcam ťa. Ja mám kameru otočenú. No, teraz počujete. Aj. A nevidíte, ako vrčal. Ale dúfam, že ste počuli. Takže. A teraz pozrite. Ninko. Nebolo v dobrom svetle. No, to by bolo na túto rýchlovečku všetko. Ja vám ďakujem. A aj Beninko. Aj Beninko vás pozdravuje. Čaute.